Takže vítam z nového videa. Dneska vám ukážem, ako urobiť kozlo, premeniť kartu na inú. A ospravedlňujem sa za moje mluvenie, pretože som chorý. A neviem, takže ten kozlo spočíva v tom, že máte kartu a divák sa musí si ju spamatovať. A vy tak budete robiť. Takéto časti môžete len takhle robiť, alebo takhle. A ak robíte takhle, toto je najlepšie. A divák takhle mu ukážete, alebo takhle to je jedno. A on si sa pamätuje túto kartu. A vy len tohle robíte a ono sa len premení, takže zapamätali ste si? Jo, asi. A jak vám divák povie, že jak ukážete kartu druhú stranu, tak vy robíte správne tohle, čo sa je robil. A ukážete tohle a druhú stranu nič. A jak som to urobil, takže mám dve karty. Jo. A takhle som ju obratil, počkajte. A tu som dal takhle a druhú stranu tohle. A jak som ja chytil tohle dve strany, tak som len takhle, počkaj. Tak, jak som ja takhle som robil a ja som takhle potom robil, len toto sa budete trénovať. Takže fúkal to vietor, asi ma nebudeš slyšet, to je jedno, ale takhle robíte a nejak to takhle vyzerá. Hele, máme nejaký list, neviem čo, jo, premenilo sa to a ja vám ten divák povie, že ukáž mi tú kartu, to vy nejako takhle urobíte, aby to nebolo vidno, a vy takhle len rýchly pohyb robíte takhle a ukážete mu toto a toto. A on si bude mysleť, že nejaké kozlo je to, ale no nič. A ešte ďakujem za 611 odberateľov, dáme aj 1000, nevieme. Takže keď dáme 1000, tak už počkaj, 10 000 to asi nedáme. Budú za 1000 asi. Jak dáme 1000 odberov, tak natočíme niečo s Rastikom. On povedal. Alebo to vám neukážem, máte jeho kanál v popise, môžete sa na ňu kúknúť a neviem, a niečo tam mu napísať do komentára, pretože dá niečo do komentáty. Počkaj, neviem, jak sa to povie. Neviem, jak toto komentovať. A tak niečo dal, a že chce dosiahnuť 560 odberov a on má presne 56. Počkaj, mačička. Mačička tam je, hej, what the fuck. Poď sem. Aha, tak ide sem. No takže to bolo všetko, dúfam, že vám toto video ľúbilo, zanechajte like a odber. Pozatím čus.